Ochranu pamiatkových území garantuje štát zákonom. Najprísnejšie pravidlá platia v lokalitách UNESCO, kde je zachovaných najviac autentických prvkov kultúrneho dedičstva. Úrady však nad dodržiavaním paragrafov neraz privierajú oči alebo si vysvetľujú zákon po svojom. Tým prichádza k nevhodným zásahom do historickej architektúry a v chránenom území vyrastajú stavby, ktoré tam nemajú čo hľadať. Správna spolupráca stavebných úradov a pamiatkových úradov je v podstate alfou a omegou, záchrany slovenského kultúrneho dedičstva, to treba určite povedať. Je to náročná robota, hlavne v týchto lokalitách UNESCO. Také množstvo odvolaní, podnetov na prokuratúru, ktoré musíme riešiť, alebo na vyšší odvolací orgán, dokonca na súdy. Pokiaľ niektorý z tých úradov sa tomu bráni, tak výsledok nemôže byť ideálny. Môže byť ohrozený aj verejný záujem, napríklad na pamiatkovej ochrane. Príkladom sú Šťavnické báne. To je naozaj extrémny prípad. Návštevník Šťavnických bání by mal mať ten pocit, že sa nachádza na území pamiatkovej rezervácie, a to vďaka zachovanému charakteru historických domov, ako vidíme napríklad tu za sebou. Ale žiaľ Bohu, aj pred vznikom pamiatkovej rezervácie, aj po jej vyhlásení vznikli stavby, ktoré tento charakter narúšajú a nemajú ho zachovaný. Tá stavebná činnosť začala už pomerne dávno, pred niekoľkými desaťročiami, a potom zastala. A v podstate ako úrady, či už stavebný úrad alebo pamiatkový úrad, by pravdepodobne mali v tejto veci začať konať. V tomto prípade je úplne nepôvodným prvkom strešná lodžia v štíte strechy. Také prvky sa tu historicky nevyskytovali, nemajú žiadne opodstatnenie. A naproti tomu vedľajší dom vľavo, to je dom historický. Ten historický charakter je v podstate narušený novodobými oknami. Takže tieto plastové dvere, plastové okná sú takým asi rýchlym a lacným riešením, ktoré ale myslím si, že v takomto prostredí by nemalo byť použité. Ja som zástanca toho, aby sme chránili pamiatky, ale aby sme konali tak, aby sme napomáhali aj miestnym obyvateľom, aby sme neboli len skanzenom. Čiže aj pamiatkový úrad by mal v prvom rade hľadať, ako sa veci dá pomôcť. Stavebný úrad v podstate nedodržuje všetky náležitosti stavebného zákona. Jednak nerešpektuje naše vyjadrenia alebo vydáva stavebné povolenia alebo ohlášky bez našich záväzných stanovisk. Stáva sa to, takýchto situácií máme ročne okolo tak medzi 20-30. Sú to z našho pohľadu situácie, keď porušujú zákon, áno. Minimálne by mali akceptovať zamietavé stanovisko Krajského pamiatkového úradu bez ohľadu teda na jeho obsah, lebo tie sú není oprávnené ani posudzovať. Niektoré stavebné úrady, keď majú povedzme vo svojej oblasti 1-2 kultúrne pamiatky, tak ani nevedia, že pamiatkový úrad má byť dotknutým orgánom. Od roku 2022 okresná prokuratúra Žiar nad Hronom eviduje celkovo 15 podaní, ktoré sa týkali rozhodovania stavebného úradu obce Šťavnické bane. Celkovo 5 protestov prokurátora a 5 upozornení na nečinnosť stavebného úradu. Ako sa na to pozeráte? Určite viete o tom, že nejaké tie protesty sú. Áno, na malú obec, 820 obyvateľov, máme veľmi veľa konaní. Keď to porovnáme s inými obcami, tak tiež určite by ste tam našli nejaký protest prokuratúry, ale pri tých menších konaniach, pri tom počte by sa to možno vyrovnalo nášmu. Podľa toho, čo som zažil, čo som videl a v podstate na čo mám aj dokumentáciu a dôkazy, zdá sa mi, že štátne orgány chránia súkromný záujem pred verejným záujmom. Lebo v mojom prípade, keď som sa pýtal, ja nemôžem zodvihnúť svoj dom ani o 10 cm, ale vzdušnou čiarou asi 10 metrov je sused, ktorý ho môže zdvihnúť o 1,7 metra. V pamiatkovej rezervácii z exteriéru je každý objekt posudzovaný, a jeho vzhľad je chránený. Počas výstavby došlo k zmenám, ktoré neboli u nás odsúhlasené, no a kolaudačné rozhodnutie bolo vydané stavebným úradom aj napriek týmto nedostatkom. Takže v podstate sú svojím spôsobom všetci čistí. Kontrola, či už priebežná počas realizácie, alebo toho výsledku po dokončení stavebných prác by mala byť dôslednejšia asi aj z pozície stavebného úradu, aj z pozície pamiatkového úradu. Bola to nehnuteľnosť pamiatkovou hodnotou dotvárajúca prostredie
A teraz je v podstate zásahom pamiatkového úradu sa stala pamiatka, ktorá nespĺňa tie kritériá. Hľadáme riešenia, ktoré by dali do súladu objekt a jeho prestavbu do pamiatkového územia. Banické osídlenie je práve jednou zložkou toho zápisu do zoznamu UNESCO, že ľudia si chcú ich adaptovať tak, aby im boli pohodlné. A myslím si áno, že sa hľadá kompromis v tom, aby sa zachovala aj táto štruktúra urbanistická a zároveň, aby sa v nej dalo žiť. Momentálne sa nachádzame vo Vysokých Tatrách, v Tatranskej Lomnici, v pamiatkovej zóne. Za mnou môžete vidieť pôvodné objekty. Boli to rekreačné výlky umiestnené v parkovom prostredí a zároveň môžeme vidieť aj nové stavby, ktoré tu vznikali. Ten urbanistický kontext im trochu uniká. Sa nami vidieť aj zotavovňu Morava, ktorá je veľmi cennou funkcionalistickou architektúrou. Na tomto príklade je možné vidieť, že problematika zachovania alebo obnovy kultúrno-historického dedičstva je pomerne zložitá a je predmetom istej spoločenskej dohody, teda čo budú tie hodnoty, ktoré budeme ochraňovať a čo je to, čo tým ďalším generáciám zanecháme. Úlohou úradníkov je objektívne posudzovať vec. Hej, to znamená, že objektívne aplikovať právne predpisy na konkrétny skutkový stav a myslím si, že táto hranica je pri niektorých pamiatkároch veľmi, nazvem to, fluidná. Čo sa týka pamiatkového zákona, tak myslím si, že má dostatočné nástroje na to, aby naozaj vedel si vymôcť aj svoje, ale nejsou lídri. Počet zamestnancov na krajských pamiatkových úradoch je naozaj hraničný. Vzhľadom na stav celého rozpočtu Slovenskej republiky, tak prichádzajú konsolidačné opatrenia, čo pre nás, takisto ako pre iné štátne orgány, znamená 10% prepušťanie, kde sa naozaj dostaneme do situácie, keď budeme svojím spôsobom predĺžovať a blokovať stavebné konania z tých kapacitných dôvodov. Proste je to stále zaciklené v niečom, že zistí sa, ale neurobí sa a len zakrývanie stále zodpovednosti. A potom nám tu rastú také opachy. Niekedy to je možno aj nedostatok kultúrnosti, že vlastne na Slovensku tá ochrana pamiatok, ochrana kultúrneho dedičstva nie je v spoločnosti tak silne zakotvená, ako je to v iných krajinách. K nevhodným zásahom v centre Bratislavy patrí často aj výmena okien za moderné typy. Najlepšie porovnanie vidíme práve na budove Akadémie Istropolitány. A tu vlastne vidíte krásne porovnanie tých okien pôvodného typu, zreštaurovaných. Tu vidíte vlastne moderné okná, plastové okná s dreveným poťahom, takže je to očividné, že na tú renesančnú budovu nepatria. Rekonštrukcia Univerzity Knižnice, ktorá patrila medzi najväčšie pamiatkové obnovy asi pred 15 rokmi, tak v podstate vzniklo tu takéto zákutie, kde renesančný portál prekryli v podstate takouto prístavbou, ktorá vlastne je úplne neestetická. Ako národ by sme si mali ceniť práve objekty, ktoré sú takejto významnej architektonickej hodnoty a pristupovať k ním ako k nejakému rodinnému striebru. Niektoré veci v podstate závisia iba od toho úradníka, ako sa k tomu postaví. Vlastne máme tu aj príklad, že kde na pozemku už stojaceho rodinného domu miestny stavebný úrad povolil novostavbu ďalšieho rodinného domu, napríklad pod zámienkou prestavby hospodárskeho objektu. Upozorňovali sme stavebný úrad aj stavebníka, že v tomto území sa vôbec stavby nemôžu nové realizovať. Napriek tomu stavebný úrad vydal stavebné povolenie a bolo zrušené aj ministerstvom výstavby, na čo v podstate stavebný úrad druhýkrát vydal stavebné povolenie na tú istú stavbu. Nemal by stavebný úrad povoľovať napríklad delenie pozemkov alebo stavbu dvochrodinných domov na jednom pôvodnom pozemku, aby vlastne teda tá zástavba si udržala svoj charakter taký, aký historicky vznikol. No je to vlastne porušenie stavebného zákona. Napriek tomu, že tam robí odborný pracovník. My starostovia podpisujeme, ale nie sme oprávnení. Takže aj tie odborné veci a všetko v podstate človek nerieši, podpíše. Preto je tá osoba poverená, ale taktiež musí niesť aj zodpovednosť. Orgány činné v trestnom konaní prešetrovali aj v trestnoprávnej rovine nečinnosť zamestnancov stavebného úradu Šťavnickej Bane, avšak toto trestné stíhanie bolo právoplatne zastavené. Prokurátor
Pokiaľ nezistí, povedzme, že došlo k spáchaniu trestného činu, ale že to konanie je závažné, môže toto postúpiť samotnému orgánu, ktorý zamestnáva tohto úradníka na disciplinárne konanie. Nebol zatiaľ disciplinárne riešený. Keďže sme na stavebnom úrade zodpovedného zamestnanca nezastihli, žiadosť o stretnutie spolu s otázkami sme mu poslali písomne. Stretnúť s nami sa však odmietol. Ako nám odpísal, stretol by sa s nami vtedy, keby sme chceli hovoriť o hokeji alebo futbale. Prišla za vami osobne, že či by sme sa teda nedohodli na nejakom stretnutí. Nechcete vysvetliť? Nie, ale čo? Viete, tie otázky, ktoré som mala, tie sú vždy nástrelové. Môžete. Až mňa pri srdci, že mi ťažko na srdci, ja mám problémy s tlakom. Čo ja mám ako rozhodujú? U nás existuje dvojinštančnosť konania. Čiže čo ja rozhodnem, alebo kdokoľvek iný rozhodne, ruší odvolací orgán alebo potvrdzuje. Nie, nechcete, dobre. A to ste mi poslali? Dobre, pokiaľ nebude ukončená poslednou inštanciou, nebudem. A posledná inštancia je? Prosím vás, choďte s tým. Chceli sme počuť vysvetlenia k postupom úradu v správnych konaniach, nerešpektovaniu záväzných stanovísk pamiatkového úradu či prokuratúry. Ja som vám poslal rozhodnutie, vy si ho kľudne prečo. Ale ja z rozhodnutia nebudem múdra, viete, ja som práve chcela preto vaše vysvetlenie. To, čo vy chcete, to samozrejme na hospode, nie na úrade. A do televízie, keď chcem vaše vyjadrenie, tak... Postupoval som v zákone, to je celé vyjadrenie. Dobre. Na týchto menších obciach vlastne býva jeden pracovník, ktorý vykonáva funkciu stavebného úradu a teda väčšinou aj pre viac obcí a v podstate je to častokrát na jeho subjektívnom posúdení. Pokiaľ ten úradník má v kompetencii celý proces, tak v podstate v rámci stavebného úradu on kontrolný orgán nemá. Potom je vlastne otázkou opravných prostriedkov a nadriadených orgánov, ktoré majú ten jeho proces kontrolovať. Toho času nie je až tak veľa, aby som sa čisto mohol ja stavebnými vecami zaoberať. To potom by som mohol robiť sám stavebný úrad a vykonávať, takže... Ale určite sa viac pozorím teda na pracovníka. Alibizmus všetkých úradov jednoducho, že nekonajú. Že mám pocit, že tie úrady sa viacej boja robiť v litere zákone, ako ho porušiť. Určením a skrátením lehôd vo veci konaní a vyjadrení by sa určite nestávalo to, že v mnohých prípadoch začnú tí stavebníci stavať aj bez stavebných povolení, alebo potom dodatočné stavebné povolenia. Dochádza k nesúladu potom medzi stavebným úradom a vyjadrením toho pamiatkového úradu. Ochrana verejného záujmu ako bez pochyby je jedným zo základných atribútov ochrany pamiatok. Toto nikto normálny, nikto príčetný toto nespochybňuje. Na druhej strane treba povedať aj to, že podľa ústavy obmedzenie vlastníckeho práva aj z hľadiska verejného záujmu možno dosiahnuť iba na základe nejakej kompenzácie. Hej. A otázka finančnej kompenzácie je otázka, ktorá v slovenskom právnom poriadku je upravená naozaj veľmi nedostatočne. No a potom je tu také špecifikum, povedzme, väčších stavieb alebo stavieb, ktoré vlastnia investori, ktorí od začiatku idú do tých obnov už so zámerom, že nechcú rešpektovať pokyny pamiatkového úradu alebo povedzme rozhodnutia stavebného úradu. Nachádzajú cesty, ako v podstate zmiasť jeden či druhý úrad. To sa deje pomerne často. Toto podľa mňa spĺňa všetky kroky, že to je systémovo nastavené, pretože porušuje sa zákon a nikto za nič nenesie zodpovednosť. Na Slovensku sú ale stovky stavebných úradov, takže je to veľmi individuálne. Tým, že je to vlastne rozhodovanie na tom najnižšom úrovni stupni samosprávy, tak často podliehajú tie stavebné úrady rôznym miestnym tlakom, miestnym vlastníkom, zaujímavým skupinám. Čiže nie je to tak, by som povedal, taká objektivita, ako je to v prípade napríklad štátnych orgánov, podľa nášho názoru. A ja by som bol veľmi rád, aby prešli stavebné úrady naspäť pod štát. Jasné, že sa s tým musíme vysporiadať a napokon vám poviem, za to dlhé obdobie ľudia už chceli spisovať aj petíciu za zrušenie pamiatkovej rezervácii. Procesné veci, keby stavebný úrad dodržiaval, tak vlastne už pri podaní žiadosti by sa vychytali tie chyby v stavebnom a pri stavebnom konaní. O čo sa tu jedná? Že sa tu ničí
pamiatková rezervácia, že si tu ničíme to, čo tu bolo postavené našimi predkami. Tým, že pravidlá zo zásad ochrany pamiatkovej rezervácie boli prevzaté aj do územného plánu, tak vlastne sa stávajú záväznými aj pre miestny stavebný úrad. Ak sa niečo neustriehne práve v príprave týchto podkladov, tak obec má tento mimoriadne silný nástroj, vďaka ktorému môže tieto hodnoty ochrániť.